Hráčem, který přišel do studia z druhé strany, je Jakub Vyhnát. Jakube, byl to skvělý zápas, ale co se stalo? Proč to nakonec nedopadlo tak, jak to u Lvů dopadá celou sezónu, to znamená vítězství? No, trošku nám podľa mňa došla energia, by som povedal. Asi by som sa viac zameral na tú Duklu, lebo podľa mňa si išla za tým a bojovala, celá hala ich poháňala vpred a to sa potom to šťastie podľa mňa priklonie na ich stranu, tak ako, nechcem povedať, že mali šťastie samozrejme, ale také tie drobnosti a skrátka také by som povedal všeobecné zhodnotenie, že si za tím viacej išli. Lukáš Ticháček říkal něco podobného. My jsme se bavili před zápasem, nebo teď vlastně před tím rozhovorem o tom, že vám možná lehce došlo tempo, došla síla. Je to tak, anebo prostě Liberec jenom víc chtěl? Tak myslím si, že jedno súvisí s druhým. Nám došla sila, oni toho využili, išli si za tým a čím to je, to neviem, no, či sme možno, že boli zle nastavení v hlavách, že sme to možno po Vianocach nezvládli, ja neviem. Faktom je ale to, že si oni potom išli viac ako my. Váš trenér v předzápasovém rozhovoru říkal, že tam ta obava je, když jsme se ho ptali, jak vlastně ten mezinárodní kolektiv zvládá tu vánoční pauzu, jestli to bude těžké se připravit na ten zápas. Myslíš, že to skutečně může být o tomhle, protože ten začátek zápasu nevypadal na to, že byste byli ještě hlavou pod vánočním stromečkem? Tak myslím si, že sme pomerne ako skoro začali trénovať, takže určite sme otrénované mali, že sme to ako nezanedbali podľa mňa z tohto hľadiska, ale to je iba ako môj odhad, môže byť v tom aj to, že ja neviem, vyhráme, tak si myslím, že to pôjde samo. Možno to vôbec nesúvisí s Vianocami, to je všetko taký ako subjektívny môj nejaký pocit. Takže tak, asi by som to takto zhodnotil, proste, že oni si za tým skrátka išli viac a zaslúžené vyhrali. Já se zeptám spíš na druhou stranu, není to zlé, to, že jste vlastně teďka trošku dostali přes prsty pro něco dobré? Jednoznačně, že se trošku resetujete? Podle mě jednoznačně, jako, protože... Neříkám jako, že samozřejmě ztratili jste sérii, ale občas tak trošku... Podľa mňa určite, ešte sme sa o tom aj v šatni bavili, že vyhráva sa, nie sme žiadna kapela, aby sme furt vyhrávali, ale že možno to niekedy nie je úplne zlé prehrať, samozrejme ja nie som spokojný s tým, že sme prehrali, ale snažím sa to brať pozitívne, takže hovorím, toto mohol byť jeden z dôvodov, prečo sme k tomu takto dneska pristúpili, že sme možno boli zvyknutí vyhrávať a sme si mysleli, že to pôjde samo, takže všetko zlé je na niečo dobré.